Hopala! Strašný smrad. Ty kokos brutálny. Čo potiš? Ibaj dole. Čaž hento. Hento nejak odvetí tam. Tak ona vidí, že tuto je záujem najväčší od týchto, víš, a čo sa tu ona bude montovať. Tento najkrajší. Doňa domov. Nie, víš čo. Ja si, že sa mocha kúpať. Ja vidím, keď je na točas. No, že tu my sme všetci prase povinní. Pocem, debi, či tebi, či bubo, či dosi. Ja vím, ono. Kony. Kony. Na počet, to je kony, že to je kony. A. Kony. Pocem. No, prečo si je taká spenie, pre Boha. Beethoven. Máš roboty, to musíš taký fenom šúčať, aby mali srd paradlo na hodem a nadýchano. To je strašne odveci tam. Mokro bolo, víš, ako na kedy čo budeš. Všetko zalaté. To je krásny mato. Aha.